Život. Jeho rozmanité stránky. Sme jeho neoddeliteľnou súčasťou. Dennodenným rytmom ulic nás stále v rýchlejšom tempe neúprosne poháňa dopredu. Životné tempo nás núti stále k väčším výkonom. Naše životy riadia sekundy a minúty. No niekedy príde to, s čím nerátate. Zdravotný problém. Ponúkame vám našu starostlivosť ako konkrétne riešenie. Sme jednoducho dostupní pre každého z vás. S dôverou sa na nás môžete obrátiť, kedykoľvek potrebujete. Stačí zavolať na zvýhodnenú linku, ktorá vás spojí s naším operátorom. Ten vás pozorne vypočuje, dohodne pre vás vyhovujúci termín a usmerní v ďalšom postupe. Naši lekári a zdravotné sestry budú pripravení riešiť váš problém. U nás nečakáte hodiny. Zdravotná dokumentácia je prostredníctvom moderného medicínskeho informačného systému dostupná na všetkých našich pracoviskách. Za liečbu určenú lekárom u nás neplatíte. Hradí ju vaša zdravotná poisťovňa. V prípade potreby odborných vyšetrení u nás nájdete všetky lekárske špecializácie na jednom mieste. Odborný personál zariadení ProCare je tu pre vás. Je našim spoločným cieľom získať si vašu dôveru, vyriešiť to, čo vás trápi a zabezpečiť tak vašu spokojnosť. Budeme vás prevádzať pri očakávaní radostných rodinných udalostí i vo chvíľach zápasov o vaše zdravie i zdravie vašich blízkych. Ponúkame vám vysoko kvalifikované výkony na najmodernejších zariadeniach vo všetkých špecializovaných pracoviskách. Staráme sa o klientov všetkých vekových kategórií. Sme vašou rodinnou poliklinikou. Ponúkame to, čo potrebujete, v kvalite, ktorú oceníte. Naše komplexné preventívne prehliadky odhalia možné zdravotné problémy v ich ranom štádiu, kedy je šanca na ich úplné riešenie veľmi veľká. Ponukou pracovnej zdravotnej služby sa postaráme o vašich zamestnancov. Sme jednotkou na trhu v poskytovaní komplexných zdravotníckych služieb pre firmy. Pomocou vašej spätnej väzby sa snažíme stále zlepšovať a vaše požiadavky a podnety riešime okamžite. Pre ochranu zdravia vás i vašich blízkych sme dobrým a dôveryhodným partnerom. Vieme, čo potrebujete a dávame vám to v tej najvyššej kvalite. Naše zariadenia sú vybavené najmodernejším prístrojovým vybavením. Veľkú pozornosť venujeme vzdelávaniu našich zamestnancov, aby mohli v čo najkratšom čase stanoviť presnú diagnózu vášho problému s následnou terapiou zodpovedajúcou najmodernejším trendom a výskumom. Zdravie a spokojnosť našich pacientov je pre nás najvyššou hodnotou. Reagujeme promptne na vaše potreby a požiadavky. Bez čakania a zbytočnej byrokracie. V príjemnom prostredí vytvárame pre vás i vašich blízkych priateľské prostredie. S tou najlepšou starostlivosťou od narodenia po obdobie vysokej staroby, vždy s dôrazom na to, čo práve potrebujete. Pod jednou strechou ponúkame všetky špecializované vyšetrenia i zákroky jednodňovej chirurgie na tej najvyššej úrovni, porovnateľnej so špičkovými zariadeniami svetovej kvality. Ponúkame vám prvú sieť polikliník na Slovensku, v ktorých vás vďaka elektronickej zdravotnej karte bez problémov vybavíme, kvalifikovane a s dôrazom na históriu liečebných postupov a diagnóz.
Je aj v našich silách ho prežiť najlepšie, ako sa dá. Kvalitná zdravotná starostlivosť je toho zárukou. Radi vám v tom pomôžeme.